Nachádzame sa v Prievidzi v fitness centre Nord Gym. Pred kamerou máme Peťa Kováča. Mnohí Peťa poznajú ako talentovaného, nádejného slovenského kulturistu. Naposledy Peťa súťažil v Košiciach na majstrovstve Slovenska, kde skončil na 3. mieste v kategórii nad 90 kg. Peťo, poďme najprv rozprávať o tebe, potom budeme rozprávať, kvôli čomu sme za tebou prišli. Ako vyzerá Kováč aktuálne? Aktuálne trénujem stále, pripravujem sa možno na súťaž na budúce majstrovstvo Slovenska. Ty vlastne si nesúťažil viac ako rok, kvôli čomu? Chcel som si dať prestávku, začal som podnikať, okolo toho bolo veľa roboty, bol som aj zranený, to bol hlavný dôvod a tým pádom bola menej času a chcel som si oddychnúť a bol som 3 roky po sebe tuším na každý rok na súťaži, takže táto prestávka mi padla určite vhod. Spomenul si, že chcel by si súťažiť budúci rok. Vieš veľmi dobre o tom, že v Žiline sa koná Muzulani Classic 4. Majstrovstvá Slovenska v kulturistike mužov budú tam. Otázka, v akej kategórii by si chcel súťažiť na Muzulani Classic? Tak na 90 kg. Určite. V Košiciach, ak sa nemýlim, si mal 93. Bola tam nejaká rezerva o forme. A koľko vážiš aktuálne? Aktuálne mám okolo 105 kg. To je taká aktuálna váha. Čiže 105 objemových. Zatvorím oči a predstavím si to. Áno, som si to predstavil. Viem, že mal si zdravotné problémy. Mal si problém s kolenom alebo s bederným klbom. Ako to vyzerá aktuálne? Aktuálne je už všetko OK. Potom ma ešte zastihlo rameno trochu, ale momentálne ma nič neboli, takže trénujem naplno v podstate. Tak rekreačne síce, ale pravidelne. My keď sme za tebou chodili točiť tie tvoje tréningy, tak ty si cvičil doma, v domácej posilovni, teraz sme v Nord Gyme. Trénuješ tu alebo tam, kde si trénoval niekedy? Momentálne cvičím aj tam, ale pravdepodobne tú prípravu na tie majstrovstvá Slovenska absolvujem tu, keďže u nás sa nekúri. To som ti už povedal veľakrát. Dobre, my sme neprišli do Prievidze kvôli tebe, alebo kvôli tomu, aby sme ťa spovedali, a zisťovali, v akej forme si. Ja sa teším, že vyzeráš dobre, že si veľký, ale prišli sme kvôli tomu, že ty si nám písal, a my sme to aj zverejnili u nás na webovej stránke, že v Prievidzi sa bude konať nejaká akcia. Takže poďme rozprávať o tejto akcii. Takže akcia sa bude konať 7.9. za necelý mesiac. Bude sa to, uskutoční sa to na atletickej drahe, je to silovo-kondičná súťaž. Takže každý, kto má tento šport rád, viem, že sa to cvičí v každom meste. Je už pomaly tu na okolí crossfitová telocvičňa, takže kto sa chce zaregistrovať, tak nech si klikne na facebookovú stránku Nord Gym Prievidza, tam je vytvorená udalosť a tam sú úplne všetky podrobné informácie o tejto súťaži. Ty si mi písal a my sme to aj zverejnili u nás na webe, že tie disciplíny budú známe až v deň súťaže, tak? Nie, tam bola chyba, budú zverejnené týždeň pred súťažou na tej stránke Nord Gym, takže týždeň pred súťažou budú. Koľko bude tých disciplín? Ale tam je okolo 6 až 8 disciplín. Budú súťažiť ženy, muži, disciplíny budú rovnaké, samozrejme rôzne váhy tam budú. A môžu byť aj tímy. Ohodnotený bude aj jednotlivec, ale aj ako tím. Keď si spomínam, v tých propozíciách, ktoré sme dali k nám na stránke, tak bolo písané, že tímy musia byť zmiešané. To znamená, že týme by mali byť buď dve ženy, minimálne dve ženy, jeden chlap, alebo naopak, je to tak? Áno, takže môžu byť maximálne štyria, takže jedna žena, traja chlapi, alebo naopak, alebo aj traja, dve ženy, jeden chlap. A kto všetko sa prihlásil? Máte už nejakú predstavu o prihlásených, o počtoch? Sú voľakí pretekári prihlásení, ale zaplatí sa štartovné, to som nepovedal ešte, 10 eur je štartovné na osobu a vyberá sa štartovné vo viacerých fitkách v Prievidzi, takže ešte to nie je úplne pobehané, ale už viem, že teraz sú voľakí pretekári, ozvali sa aj mimo okres niektorí ľudia, takže rátam, že účasť bude taká slušná. To som sa chcel opýtať, ty si mi tú otázku zobral, že či sa súťaže môžu zúčastniť len tí, ktorí cvičia a trénujú v Prievidzi, alebo aj mimo prievidzky súťažiaci? Kto príde, môže súťažiť. Či príde, kdokoľvek. Kto má tento šport rád, takže radi uvítame každého. Budeš súťažiť aj ty? Ja
ako organizátor nebudem súťažiť. Počul som, že budeš mať skvelých hostí. Tak príde Majo Čambal a Rasťo Solár ako rozhodcovia, ktorí budú rozhodovať o poctivosti a poctivo prevedených opakovaniach na tých disciplínach jednotlivých. Ja som obidvoch chlapcov stretol včera. Ak si dobre spomínam, Rasťo má 137 kg alebo 138 kg, Majo má 101 kg, Majo má za sebou 6 týždňovú prípravu, to znamená, že predtým 10 týždňov asi netrénoval. Čiže napriek tomu, že bola tam dlhá prestávka, vyzerá veľmi dobre, rovnako ako Rasťo. Budú mať aj nejakú exhibíciu? No, určite nie, s tým sme nerad, s tým nepočítame, ale kto chce, tak potom pôjdeme ešte sem do fitka po tej súťaži a keby niekto chce voľaký autogram alebo prípadne voľaký možno mini rozhovor, tak oni sú, oni mu určite radi poskytnú. Je to pravda, sú veľmi milí. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja pripomeniem, pred kamerou som mal Peťa Kováča. Podľa mňa stále veľkú slovenskú kulturistickú nádej. Ja verím, že na Mozolani Classic nastúpiš vo forme životnej a naplníš tie svoje ambície, ktoré by si mal mať. Ďakujem pekne, tak urobím preto všetko. Ak na súťaž pôjdem na budúcu jar, tak hádam to vyjde, podarí sa to.